extrémne nízke nároky na mužov majú za dôsledok, že muži dnes už nevyzerajú takto, alebo takto, či takto, ale bohužiaľ vyzerajú takto, takto a takto. Kto môže za tieto nízke nároky? Môžu za ne ženy. Pretože najsilnejší pohon muža je jeho potreba sa rozmnožovať, jeho túžba po ženách. A parametre, na základe ktorých si dnešné ženy vyberajú mužov, sú skoro opakom toho, čo je prirodzené. Má peknú tvár, alebo sa pekne oblieka, takéto sprostosti. Ženy si proste už nevyberajú mužov na základe sily, kompetencie, inteligencie, schopnosti, odvahy. Dokonca už ani nevadí, keď je niekto narkoman. Ale prečo je to tak? Prečo sa ženám takto zmenili nároky na mužov? Veľkú časť viny má na tom feminizmus. Feministky programujú dievčatá, že nie sú odkázané na nič, čo sú im muži schopní ponúknuť. A tým pádom potom tieto dievčatá v tých mužoch už nehľadajú žiadne iné hodnoty, okrem tých najpovrchnejších.